Potom je tam pán Kamenský, ktorý prostredníctvom západoslovenskej televízie odo mňa pýtal nie konkrétne odo mňa, ale od ľudí, ktorí mi volali v zmysle tom, aby som sa mohol s nimi rozprávať, tak si pýtal 1200 eur za ten rozhovor. Pán Rostas, nikdy som ja od vás, ani od nikoho z vášho týmu nežiadal žiadne peniaze. Nikdy som nebol s vami v tejto veci, v žiadnom ekonomickom alebo elektronickom, písomnom, telefonickom kontakte, v žiadnom kontakte, ani s nikým od vás som nebol v žiadnom kontakte. Čiže to je lož, čo rozprávate o mne. Ja vám len teraz vymenujem ľudí, ktorí tu boli naozaj zadarmo, hej, v tejto relácii boli zadarmo, tak aby som nezabudol. Takže Anna Belousová, Ľubomír Blaha, podpredseda Národnej rady, Erik Kaliňák, podpredseda SNS Zdenko Čambal, ex-minister zahraničných vecí Ján Kubiš, Ivo Ladižinský, Peter Sabela, Juraj Zábojník, riaditeľ alebo ex-riaditeľ Úradu na ochranu ústavných činiteľov a diplomatických misií, Miroslav Čimo, Liana Laga a tak ďalej, hej. Takže neviem, čo vy tu rozprávate, neviem, prečo to robíte. Chápem, že teraz je to taká veľká téma. Ďalšia vec. Keď vy sa tak tvárite ako matka Teresa a tvárite sa, že ako vy teda, veď vy máte spoplatnené dokonca videá, ktoré som ešte nie len ja, ale aj mnohí iní ľudia robili a vy máte spoplatnené mnohé veci. Takisto, ale aj Zem a vek, veď to nedávate ľuďom zadarmo, takisto je to platené. Nechají zaplatiť za hosta, ktorý... Vieš, ale zvrhle to je v prípade, že si napríklad... Jo, no ale keď si toto pýta, povedzme, subjekt alebo televízia, konkrétne západoslovenská televízia, si pýtala 1200 eur za rozhovor s Kamenským, ktorý je zároveň na kandidátke toho istého hnutia, tak mi to príde naozaj